inštitúciu poznáte dôverne, podľa ktorý aspoň sa mi zdá, že ste tu možno prvýkrát a to je takisto dôvod na takú radosť z toho, že sa budeme môcť zdieľať s vecami a s témami, s myšlienkami, ktoré majú spoločného menovateľa. A ide o druhý, v podstate semestrálny cyklus po ženskej špiritualite. V prvom semestri je na rade, ako by sa dalo očakávať, uvažovanie o špiritualite a životnom štýle muža. Taký spoločný názov sme si dali, že hľa, v tomto meste je Boží muž. Tak to je taká výzva alebo aj konštatovanie. Verím, že všetci, ktorí ste tu prišli, máte v sebe aspoň kúsok z tejto ambície v tom meste, kde žijeme, alebo kde žijete, alebo odkiaľ prichádzate, byť mužom Božím. Dievčatá, ktoré tu sú, zas môžu vedieť, ako napomôcť, aby ten človek, ten mladý človek, ktorý je v jej blízkosti, aby sa takýmto Božím mužom mohol stať. Takže má to v sebe aj takú párovú dynamiku. No a možno len taký krátky impuls na úvod sa mi tak páčilo. To je to taká spontánna myšlienka, ale vravím si, že ako to veľmi dobre sedí, je dnes taká špecifická spomienka, možno sa ani tak často nepoužíva tento formulár, ale je to spomienka, liturgická spomienka na 7 zakladateľov, služobníkov Panny Márie, alebo teda spoločnosti, reholného spoločenstva služobníkov Panny Márie. A z posvetného čítania je tam niekoľko takých veľmi flash krátkych impulzov, kde teda sa dozvedáme, že bolo 7 mužov hodných veľkého uznania a cti, ktorých naša Pani združila ako 7 hviezd. A teda zjednotením ich duše i tela položila základ svojej rehole. A tu by sme mohli mať aj takú peknú víziu, čo by sa mohlo udiať na každom takomto stretnutí. A verím, že aj do budúcnosti, ako si zjednotiť sa nielen teda fyzicky na jednom mieste, ale aj zjednotiť sa duševne a duchovne. A v tomto texte ešte sú také 4 znaky týchto mužov. Prvý sa týka, hovorí tento text, vzťahu k cirkvi, čiže pôjde o to aj tak nejak nájsť si cestu k takej hlbšej integrácii sa do spoločenstva cirkvi. Druhý sa týkal, to je taká zvláštna vec, ich občianskej úspešnosti. Boli to muži, ktorí boli v podstate veľmi úspešní vo veciach obchodu. No tam to stojí, že si založili obchod a ten úspech stál na obchode a výmene pozemských dobier a podľa obchodných pravidiel. No len čo našli veľmi cennú perlu, rozdali všetko chudobným, čiže vlastne sa stali nájdúc túto perlu vnútorne sýty, spokojní, naplnení a z takejto plnosti, mužnej plnosti potom vychádza všetká láska, všetká dobročinnosť aj vo vzťahu k chudobným. A samozrejme je to ešte taká veta, aj samých seba odovzdávali s radostnou ochotou Bohu. Takže aj ten rozmer radosti. Tretí sa týkal ten rozmer uznania a úcty voči našej Panej a štvrtý znak zahrňoval ich duchovnú dokonalosť. A toto by mohol byť taký možno posledný moment. Milovali Boha nadovšetko a tým, že všetko, čo robili, usmerňovali podľa správneho poriadku na Neho, uctievali Ho vo všetkých svojich myšlienkach, slovách a skutkoch. Podľa ktorých ste tu aj takí, ktorí ste sa vydali už pred 4 týždňami na cestu exodu, takého predĺženého pôstu. A myslím si, že sa nám to tak veľmi dobre kryje práve s tým, čo sme teda už začali robiť a do tohto pohybu sme pozvaní aj my všetci. Takže ešte raz vás srdečne vítam a vítam dnešný večer s veľkou radosťou aj môjho vzácneho kolegu a aj priateľa, aj spolužiaka zo seminára docenta Juraja Sedlačka,
ktorého špecializácia, hoď teda aj taká tá profesionálna, čo sa týka prednášania, ale aj duchovné, také zameranie, ako veľmi dobre viete, aj podľa knižnej produkcie je práve mužská špiritualita aj spojitosti s rozličnými zraneniami mužnosti, s tými mužskými ranami, otcovskými ranami, takže odborník vzatý na slovo, takže ja sa veľmi, veľmi teším, že táto prvá téma a taký rozbeh celého toho cyklu, že je práve v jeho rukách. Takže Juraj, vítaj medzi nami a by som ti dnešný večer odovzdal mikrofón a budeme sa tešiť z tvojej skúsenosti a z tvojich slov. Takže nech sa páči. Koľko máme času asi? O 8 svätá omša, aby potom ma nejako hamuje. Do 7:30? Cca, dobre, čiže hodinka 15, OK. Dobre. Môžem sa pomodliť na úvod aj kratučko, hej, dobre. Mene Otca i Syna i Ducha Svätého, amen. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Mária, kráľovna pokoja, oroduj za nás. Ďakujem pekne za slovo aj za pozvanie. Libo je taký Big Brother, aj u pesečka je taký Big Brother, taký veľký brat. Ale asi aj v tom, ako stíha, on popoludní pristal z Ríma, aj priletel, takže hneď je tu, zrovna z letiska a venuje sa nám. Takže vďaka aj za to. Viackrát sme telefonovali aj písali o tom, že ako túto schému tak nejak vytvoriť, alebo ako ju tak nejak, že čo všetko. Moja prvá veta bola, že určite, aby tam boli autori, ktorí to biblicky zadefinujú, ako to máme v Božom slove, vo Svetom písme, aj tú úlohu muža a spiritualitu muža. Toto je také asi čosi silné a dôležité a potrebné. Takže toto. No a veľmi pekne aj zasvetení reholníci so sľubmi chudoby, čistoty a poslušnosti, tie biblické veci. Janko, ktorý príde, tak už má aj deti dospelé, aj vnúčatá, je taký veľmi zreálnený muž na pulze reality života. A on vám tak nejak približí to, že, lebo asi máme spoločné, teda neviem ako ja, otec Ľubo, my už sme asi v strede života, hej, ale vy ste pravdepodobne v tej prvej tretine života. Áno, toto je niečo, čo, to znamená, niektoré veci vás ešte len čakajú a prepáčte, na niektoré veci nemáte číslo. Hej, toto. No a on to tak nejak zreálni aj tak nejak, že ako sa ten hodnotový aj ten možno ten citový svet začína v tej polke života meniť. Ak si zoberieme kanonické právo cirkvi, tak kňazstvo platne prijíma, prvá podmienka je, že pokrstený muž. To znamená, že a to je to nádherné, že ako muža a ženu ich stvoril, kniha Genesis, aj vôbec teologický alebo antropologický úvod, znamená, že aj keď Boh tvorí svet a svetla, hviezdy, zvieratá, slnko, mesiac, nebeské telesá a tak ďalej, tak ten deň končí, že bolo to dobré. A potom tam máme vetu, že keď stvorí muža a ženu, bolo to veľmi, veľmi dobré. No a ak teda máme hovoriť, aby sme teda vstúpili do toho modulu tej nejak maskulinity alebo citovej zrelosti, tak rozdiel medzi mojimi knihami, ktoré si môžete po prednáške kúpiť,
alebo zaobstarať prípadne aj podpis potom s osobným venovaním a rozdiel medzi, aj smajlíka kľudne, hej, a rozdiel medzi tou prednáškou je, že ja vám môžem ponúknuť niečo, čo som riešil minulý týždeň niekde na nejakej proste, alebo pred Vianocami na víkendovke pre 90 otcov na Spišskej kapitule, hej, kde naozaj je to, čo v UPCčku trvá, ja neviem, 3 mesiace alebo 2 roky, taká tá dôveryhodnosť, že až keď človek príde a vyloží sa, otvorí srdce, no tak tam to trvá 3 hodiny. Hej. Takže on naozaj, hej, a sú tam proste jednotní v tom, že chcú rásť, chcú robiť lepšie, ale ja im vždy hovorím, že chlapi, predstavte si tam 90 otcov, boli to veľmi silné zážitky, lebo potom medzi 4 očami ma vyhľadal aj šofér toho autobusu. Povedal mi, že nikto nevie, že kto som, ale že chcem vám povedať, chcem, aby ste to vedeli, že ja som šofér toho autobusu, toho nešťastného, ktorý, hej, čo sa stalo v apríli na tom začínajúcom diecéznom stretnutí. No a taký asi veľmi silný moment je, že ja im vždy hovorím, že ja som ombudsmanom skôr tých, ktorí tú rodinu nejak nemali dobre usporiadanú, alebo že toto je asi tá základná paradigma aj tej citovej zrelosti. Hej. Jedna vec je ten rozmer tajomstva a ten teologický a ten biblický, ale pre krátkosť času teda nejak sme s Ľubom našli takéto znenie tej témy, že teda chlapcami sa rodia a mužmi sa stávame. Takže prvá paradigma, kým sme ešte teda čerství, dobre, tak je tá, že proste problém začína a nastáva, keď sa veľké decko stane otcom. To je celé. A problém aj do našich radov poviem, keď sa veľké decko stane duchovným otcom. To je, Búh nás ochraňuje. Áno, táto vec. Dobre? Takže naozaj, že milovať a mať rád sa nedá naučiť zo slovníka cudzích slov, treba to zažiť. No a ide o to, a toto je asi fajn, aj vhodne to nadväzuje na ten váš cyklus Ars Amandi, hej, ako naozaj príprava, tak lebo skutočne ten UPCH, ten UPC vek je vzácny v tom, že toto je prestupná stanica. Ja som v kontakte, včera som krstil syna pri Prievidzi jednému bývalému študentovi a človek si to užíva, lebo že rodinka, detičky, že človek ich pozná ako študentov, hej, a teraz proste už v otcovskej roli ako pestujú, ako proste riešia tú základnú logistiku, takú tú hypotekárnu a stavebnú a manželskú a pamperskovú a tak ďalej, hej, že to sú, že naozaj tento čas sa nikdy nevráti a je strašne vzácny, kým môžete niečo vybudovať a popri tých svojich diplomoch, hej, je to niečo dôležité, hej, to také, že understanding life, naučiť sa žiť. A dojdeme k tomu, aj jadrom mužskej spirituality je to, čo hovorí svätý Pavol na vrchole takého čohosi svojho, tej aj osobnej konverzie, ale aj toho neľahkého hlásania je, áno, ak si zoberieme to včerajšie evanjelium, tak, ktoré píše Lukáš, áno, tak on už ho píše okolo roku 80, áno, a v tom roku okolo 68, alebo nejak už ten Nero tam vyvádzal, už proste zahynuli Peter a Pavol mučenickou smrťou, že on už je taký naozaj zreálnený. A v tomto zreálnenom prostredí prenasledovania kresťanov, vidíte, história sa opakuje, máme to tu znova, hej, tak Pavol hovorí, že hlavou muža je Kristus. No a skúsme si to naozaj rozmeniť na drobné, že čo to je. No a to je ten hymnus na lásku, že keď som bol ako dieťa, konal som, robil som, myslel som ako dieťa. Táto veta je hneď po hymne na lásku. Keby som hovoril jazykmi ľudskými, anielskými, lásky by som nemal, ničím by som nemal, nič by mi to neoslúžilo a tak ďalej. A potom začína tie atribúty lásky. Láska je trpezlivá, láska je dobrotivá, nezávidí, nerozčuluje sa, nie je dotieravá, nie je sebecká, nezmýšľa zle a tak ďalej. To sú silné veci. A hneď potom je tam táto pasáž o tom, že keď som bol, robil som dieťa a myslel som, konal som ako dieťa. Keď som sa stal mužom, zanechal som detské spôsoby. No a ide o to, že máme vo svete, a žiaľ teda aj na billboardoch, aj na obrazovkách, aj na tých reelsoch, naozaj veľké deti. Dobre, tak toto je, že naučiť sa to tak nejak čítať. Dobre, no ale poďme teda také základné alebo parametre, že teda naozaj, napriek tomu, že každý z nás má nejaký príbeh, áno, dal som tam aj starých rodičov práve preto, že dobre, tak otco, mama, 50-50, lenže tá mama
má rodičov, čiže 25-25 a ten otco má rodičov 25-25. Takže tí, čo ich poznáte, alebo skúste sa o nich čo najviacej dozvedieť, aj dobré, aj zlé stránky. Ak žijú, to je výhoda, lebo krv nie je voda. Hej. To znamená, je to nielen genofond, ale je to aj tie charakterové veci a tak ďalej. A samozrejme, potom je tu, kým sa obklopíš prítomnosti, aké hodnoty budeš formovať a tak ďalej. A ako rozvinieš, hej, čo Boh chce povedať tvojim životom, lebo nikto z nás tu nie je náhodou. A s každým Boh počíta. No a tá otvorenosť pre nové, a to si ukážeme, dúfam, že to stihneme, tak to je niečo zásadné a kľúčové. A hovorí to brat John v komunite Teze. Vyšlo to v angličtine, že opustenie komfortnej zóny u človeka, ktorý nasleduje Krista. Tým by som chcel dneska skončiť. A tam ide o to, a zoberme si ten maskulínny princíp a ten feminínny princíp. Maskulínny princíp ide do neznáma, konfrontuje sa, áno, dobíja a opúšťa ten stabilný komfort, aby možno pre tú svoju rodinu a tak ďalej zabezpečil ešte väčší. To není jednoduché. No a problém je, mentalita konzumná tejto doby, že tak maj pohodu, hej, a proste vytvor si teraz takú aj svätý otec František hovorí, že gaučová kultúra, hej, tu také akože, no ja to hovorím, že mekyši, pudinkači, slizači, kecalkovia, hej, také, takže pozor na takýchto, dobre, dievčatá, hej, to je táto vec. Čo slovo, to chlap. No, aspoň taká nejaká pokus o niečo teda schematické, toto teda nájdete aj v mojich knihách, ale aj v ďalších formátoch. Hej. Ja som to obohatil, vidíte na to aj z posledného radu? Hej, v pohode, dobre. Áno, dobre. Takže šetríme čas, lebo Slavidov je 50. Dobre, OK. Tak jednoznačne, hej, preberá zodpovednosť a tak ďalej. Hej, dokáže sa tešiť a oceniť úspechy iných. No a tam už si zoberme akože rodič. Rodič je zodpovedný za to, aby z teba niečo vychoval. Lenže máme určitú skupinu rodičov, hej, pomodlíme sa na úvod Otče náš. Máme skupinu ľudí, kde sa Boh nestal osobou. Preto nenávidia kresťanstvo. Boha. Archetyp otca. Lebo otec alebo zlyhal, alebo proste matka jednoducho mala nejaké veľmi vážne citové turbulencie a sama sa hľadá. A toto zostáva uložené v nás, v deťoch. No a ide o to, že každým z nás je niečo povedané a každý tak nejak by to mal tak nejak odhaliť. No a kým je dieťa malé, tak tie vzťahové osoby majú veľmi dôležitý vplyv. A toto musíme aj na poli mužskej spirituality povedať. No a by som povedal, že u dievčat je tá cesta rýchlejšia, lebo matka, žena, ktorá nás porodí, áno, tak pri dcérach, dcéra sa potrebuje identifikovať nielen s matkou, ale aj s osobou toho pohlavia, ktorého je ona sama, tá dcéra. Takže u matky a dcery je to veľmi rýchle. No a ako je to u otca? No tak najskôr celý svet je mama, rok, 2, 3, hej. No a potom by sa ten chlapec, syn, mal identifikovať s tou istou osobou, ktorou je on sám, osobou toho istého pohlavia, ktorou je on sám. A tam môže vzniknúť problém. Lebo otec mohol zomrieť, otec mohol odísť. Aj tam je rozdiel, lebo ak otec zomrel, fotka je na čestnom mieste v kuchyni, dávame na sväté omše, modlíme sa za neho s láskou, na neho spomíname. Ak otec odišiel, všetky symboly, hej, svadobné a tak ďalej musia zmiznúť. A v dieťaťu je prázdno. Dieťati. Toto. Dobre, to je po A. A po B je tam tá vec, že naozaj to opustenie komfortnej zóny je niečo, na čo nemá každý nejakú takú chuť alebo entuziasmus. Hej, že to je niečo také asi dosť také súčasné, veľmi také charakterizuje tú konzumnú spoločnosť. A ja som strašne rád, že bratia v Téze toto tak nejak prekukli a že naplno, hej, lebo problém tejto doby je, že úplne iné
potrebujeme naozaj reálne k životu a iné ti ponúka tento konzumný svet. No ale tá citová zrelosť versus nezrelosť je, že u niekoho je najväčším túžbou mať. Potrebujem mať. Špeciálne deti z detských domovov, oni keď vyrastú, chce sa stretnúť so spolužiakmi a ukázať im, že on už má auto, že on už má šoferák, že on už proste, hej, a tak ďalej. Potom je tam tá potreba byť, že ja potrebujem byť niekto, lebo doma som nič neznamenal a opúšťam, aj v tej partii potrebujem niečo znamenať a tak ďalej. Hej. A potom je tam ešte tá vec, že ovládať druhých. No, ale ak zostaneme teda na poli toho takého základného, že aby sa Boh stal osobou, aby ten muž dozrel na to sebadarovanie, tak on musí najskôr pochopiť tú svoju vlastnú hodnotu a musí vlastne pochopiť, kým som. Musí vlastne pochopiť, kým som, kým je. No a základný problém v tom, kým je, môže byť, hej, že to dieťa, možno ste sa s tým stretli. Či už od otca, alebo od mamy. Skúsim to tak nejak navodiť. Najťažšie formy sú, že keď to ten rodič vôbec nepovie, ale je to z neho jednoducho cítiť, že ešte ja som čakal niekoho iného, ale nie teba. A toto bolí. A toto je prázdno, toto je existenčná ničota. François Varillon, francúzsky jezuita, ja ho citujem v druhej knihe Otcovské rany, on to pekne pripája s ničotou Krista na kríži. Budem ťa mať rád, až keď bude všetko bez chyby. Vrátane teda známok. Vrátane poriadku, vrátane a tak ďalej. A naozaj, poviem na to príklad, pekne počúvate, takže príklady zo života. Hej. Jedno malé dievčatko má rodičov, mama je Slovenka, a ocko, oni žijú v západnej Európe, a ocko je Čech. A keď je nejaký prúšvih, niečo proste, keď ocko zvyšuje hlas, alebo je vidno, že je podráždený, alebo nervózny, alebo proste niečo rieši a tak ďalej, tak to dievčatko samo na to prišlo, ako 4-ročná, hej, hoci teda boli na návšteve na Slovensku svojich príbuzných, tak to dievčatko začalo rozprávať namiesto po slovensky v češtine. A videla, že ockovi to vyčarí úsmev. A že ocko bude spokojný. A bude tak lepšie. Alebo večernú rozprávku nepozerala Macko-Uško so slovenským dubbingom, ale nejakú českú, ja neviem, Mašinky, alebo tam, kde sa Krtko-Rudko je bez slov, hej, to je len animovaná. Hej. No a tam si prosím vás dosaďme každého z nás, že popisujem to v knihe Mužský strach, to je ten syndrom dobrého chlapca, že začnem sa účelovo správať, pretože okolie to tak očakáva, alebo okolie, že vtedy to bude jednoduchšie ísť touto cestou života. Nie je to jednoduché, áno, tá pravdivosť života a častokrát do toho, ale som veľmi prekvapený, akože tieto dve veci, hej, keď sú aj duchovné obnovy pre dospelých mužov, otcov, ktoré majú deti, malé, dospievajúce alebo dospelé, tak naozaj tí otcovia konštatujú, hej, a v tomto je pekný ten UPCH. Normálne, ja si pamätám zoznamku s otcami na jednej z týchto víkendoviek a on hovorí, že chlapi, poviem to, to sú za zatvorenými dverami, je proste, ja neviem, napríklad tých 90 chlapov, alebo 30. A tam naozaj, lebo za zatvorenými dverami, hej, tam naozaj tí chlapi si povedia a každý tam chce byť, aj toto je pridaná hodnota UPCčiek, že tu chcete byť, no a tam sa proste otvoria tie veci a témy. A ten chlap hovorí, že pozrite sa, že ja mám 40, ale moja viera je na úrovni 8-ročného dieťaťa. A ďalší kývajú, že áno, my ti rozumieme. Potom muža dokáže povzbudiť. To znamená, že dáš tam zdieľanie, povedz niečo o sebe. A teraz ide mikrofón, hej, aspoň pol minúty, ale aj jednoducho tá vec, hej, že aby každý niečo povedal.
A to oni sedia, nikto nechodí dopredu a tak ďalej. Je to také akože na poli ešte menej osobné. A on hovorí, že no, máme 6 detí, že máme dve deti, teda sa nám narodili a vychovávame ich a 6 detí máme v nebi. A zostane ticho. A toto u nás mužov funguje, aha, tak ja som tu prišiel, že si nerozumiem teda dospievajúcej dcere na tú víkendovku, hej, a zistím, že aha, tak ešte Bohu ďakujem, že teda mám sa na koho hnevať, alebo čertiť, alebo niečo podobné, hej, že toto. No, ja som vám asi, neviem, či minulý rok alebo pred rokom, hej, hovoril takú tú peknú vec, ale ja ju zopakujem, lebo je taká asi kľúčová, hej, a trošku ona zabieha nám aj do tej hlbiny psychológie, hej, tá pravdivosť, prosím vás, toho skúmania, hej, že to je to, že dievčatá dokážete rozoznať, hej, desiatky druhov farieb, my chlapi 4, hej, aby sme dali anketu, povedzte mi farbu, ktorú nebudem vedieť. Dievčatá. Purpurová. Aká druhá? Levandulová, no. Viem, že to je kvetina, ale akú má farbu, netuším. Hej. A mohli by sme, hej. A to je známa vec z hlbinnej psychológie, možno ste to už od mňa počuli, hej. Bude to trošku, prepáčte, aké explicitné, menej akademické, ale ideme do jadra témy. Vysvetlite mi, dievčatá, že dokážete rozoznať desiatky druhov farieb, ale mnohé dievčatá nedokážu rozoznať normálneho chlapa od debila. A tam ide o to, že to, čo mala tá dcera alebo ten syn nedostal, no tak je tam nejaký citový hlad. Takže prebehnime, kontrolujem čas, to základné. Prosím vás, v kristoterapii je toto isté. Boh ma pozná lepšie, ako ja sa poznám, sám seba. Boh ma príjma lepšie, ešte plnšie ma príjma ako ja sám seba. A Boh sa mi daruje ako Boží syn. A dáva sa mi celý aj v maličkej čiastočke chleba. No a poďme teraz na to naše sebapoznanie. Hej. Naozaj máme ľudí, ktorí nepripustia pravdu o sebe a skrývajú sa pred ňou. Mužský atribút je, že nejakým spôsobom by mal byť v tomto taký zreálnený a vedieť, kým je. Treba si všímať, že negatívne skúsenosti z detstva sa prejavujú v prítomnom konaní. Často ide o korene, ktoré siahajú do pola ľudskej nezrelosti, že ja neviem, ani netuším, že toto ešte je detské alebo nezrelé správanie. No, minulé negatívne skúsenosti aj nazývame zranenia, podstatové akákoľvek skúsenosť nelásky. To poznáte z mojich prednášok, hej, že kryjem si tvár pred udierajúcim protivníkom. Áno, to je kniha Otcovské rany. No a je to teda, ak mám skúsenosť nelásky dlhodobo, vytvára v človeku v prvom rade blok. Je to forma sebaobrany, neprimerane, paušálne na všetkých a na všetko. Hej. Docvičíte box, chalani, alebo také nejaké ťahy. No, tak ja tiež len skúšam. Rád by som doprednášal, mám dôveru aj Univerzity Konštantína Filozofa. Ja sa budem len naznačím pohyby, ktorými sa budem brániť pred udierajúcim protivníkom. Áno, a ja by som rád doprednášal. Dobre. Dobre. Poďte sa na niečo spýtať, že nejaký slajd potrebujete prekliknúť a ja urobím to. Dobre. To je všetko. No, a teraz fotografa to bude. Dobre, ďakujem. Dobre, čo sa mená? Peter a Janik. Dobre. Pred Petrom som sa v podstate, ten posledný, ten podpásovka, tam už som nevedel čo, keby on to nezastaví, tak tu ležím. No, potom som poprosil teda Jančiho, aby prišiel a neviem, či ste si to všimli, či to bolo z profilu vidno. Ja som začal na neho aplikovať tie obranné gestá a on sa pozerá, že to čo? Lebo ja som ho pozval počne niečo spýtať. To je ten vzorec. Dobre? To znamená, že v nejakej časti detstva som si musel kryť tvár alebo nejakého dospievania alebo niečo, to nemusel byť rodič, pred udierajúcim protivníkom. No a pointa je, že ja tieto veci, hej, keďže tá skúsenosť bola dlhodobá,
A dialo sa to, keď som bol zraniteľný, vrátane teda neurobiológie detského metabolizmu. Dobrý večer, pani docentka. Hej, takže táto vec. Hej, tak automaticky vo mne to zostáva, ako v takej hlbokej hlbinnej citovej pamäti. A v prípade, že prichádza nebezpečenstvo, ja tieto veci nemám vyriešené, tak ja tieto obranné mechanizmy aplikujem paušálne, neprimerane, bezdôvodne na všetkých a na všetko, aj na neboráka chudáka Jančiho, ktorý sa išiel len niečo spýtať. No a citová nezrelosť je, ak ja s týmito vecami, ak ich ja nedám do poriadku. Ale toto nie je hlavný obsah toho zdelení dnešního mýho, takže poďme ďalej, dobre? Aby sme to stihli. Takže, tie zranenia, ono je to také slovo často omielané, prosím vás. Viete, čo hovorím otcom? Toto raz, dva, trikrát za život vyrieš. A urob hrubú čiaru a už naplň svoj život sebadarovaním. Nepáčia sa mi to takéto kočovné, hej, že od akcie na akciu, kde furt toto rieši. Preto je to veľmi citlivé a preto to slovo treba veľmi opatrne používať. Hej, toto. No a ide aj to slovo, to vnútorné uzdravenie. Ono aj to, že normálnym spôsobom hráš s kartami, ktoré máš, aj to už je zrelý postoj človeka. Že sa jednoducho nesťažuješ alebo nefňukáš, alebo histrionsky nepoukazuješ na seba a nestrháš pozornosť, lebo proste ty teraz potrebuješ mojkať. No. Plišačik. No. Hej. Výhoda je, že aj v duchovnom živote máme vzory, máme tu kňazské duchovné otcovstvo, hej? Máme tu duchovné matky, reholné sestry, hej? Máme životopisy svätých, ktorí jednoznačne každý si nájdete nejakého, alebo birmovní patróni, hej? Kde nejakým spôsobom ich život vám pripomína a je takou vzácnou studnicou tých postojových hodnôt, ktoré v sebe mali a my sa môžeme nimi inšpirovať. Poďme ďalej. Ťažkosťou seba poznania je odhaľovanie negatívnych skutočností vlastného života. Je to veľmi nepríjemné, hej? A máme v sebe sklon tieto zážitky potláčať alebo vytesňovať. To je jasné, je to také prirodzené, hej? A nie je to veľmi príjemné, hej? No ale odsúdime sa k neseniu ťažkého balvanu v sebe. Je však prvým krokom, bez väzby na ďalší krok, ktorý je seba prijatie, by nemalo význam. Ale je veľmi dôležitým prvým krokom vnútornej slobode, pretože čo človek nepozná, to človeka ovláda a spútava. Ak človek nepozná sily, ktoré v ňom pôsobia, je ich otrokom. Riešením je teda otvorenosť v atmosfére dôvery. V tomto je výborný ten UPCH, ten UPC vek, že proste pravdepodobne ste tu viac ako tí dochádzajúci, čo ja ich volám aj u nás v Trenčíne, že idú po obede domov k mame, ale vy ste proste si zobrali kufor, hej, a proste, áno, a vlakom zadarmo ste sa, kontingent, hej, bol článok dneska, že 43% niektoré vlaky, hej, že idú len na 28% bude kontingent bezplatných, že klesnú miesta, počty bezplatných. Hej, takže 60-dňový predpredaj nezabudnite využiť. Dobre, pokiaľ poznáte rozvrh. Ale aj ten UPC rozvrh, aj UPC aktivít nie len, hej. Nitra Leopoldov idete zadarmo, lebo osobáky kontingent nie je, ale potom Trnava alebo Leopoldova, východ, svatý, zbožný. Dobre. No, OK. Takže potrebujeme formulovať aj vnútorné doposiaľ nevyjadrené skutočnosti z vlastného života pred inou osobou, seba poznávaním a tak ďalej, čo vyjadruje, že človek prekonal líniu strachu. Človek pomocou druhého overí a prehlbí svoj pohľad, oslobodí ho od všetkej subjektivity a začne vnímať, čo daná udalosť znamená. Hej? Dobre, čiže to je táto vec. No, na to teda nadväzuje to sebaprijatie, ale to naozaj chcem len preletieť, lebo tá podstata je až za tým. Toto je taký nejaký nutný základ, ktorý je potrebné teda urobiť. Dobre. Aj prijať tie nepriateľné skutočnosti. Tam máme krásne analogie, že aj Ježiš sa v Getsemani modlí, že Pane, hej, odním odo mňa tento kalich, ale nie moja, ale tvoja vôľa, nech sa stane. Taliansky autor duchovného života Amedeo Cencini, on to nazýva, že cvičenie veľkonočnej pamäti. Nájdi si kategórie z Biblie a vo svojom živote. Stvorenie. Poznáme ho v Biblii, poznáš ho vo svojom živote. Pád. Skúška.
Púšť. Getsemany. Každý mal nejaké osobné Getsemany. Nájdi biblické kategórie vo svojom živote. A spolu s nimi, hej, objav ich, áno, sú prítomné aj v Biblii, v dejinách Boha a v dejinách Ježiša Krista. Hej. A týmto spôsobom vlastne získaš vedomie, že život je darovaný a udržovaný veľkou láskou, čiže Bohom. A že negatívne skúsenosti nelásky od ľudí môžu byť neutralizované a uzdravené. Je to samozrejme proces na celý život. Získavaš taký nový pohľad na seba, nepotrebuješ vo svojom živote už nič skrývať pred sebou ani pred inými, lebo Božia láska je dostatočne silná. Jeho dobrotu nedokážu prekaziť ani negatíva ako bolesť či smrť, hriech, krivdy, nespravodlivosť utržené od iných ľudí. No a potom samozrejme, že to zmierenie so svojím životom dovoluje človeku prijať aj iných ľudí. A to je dôvod, pre ktorý o tom hovoríme. Ja učím na fakulte zdravotníctva v Trenčíne, ale ten článok mi vyšiel z Kopuse a je dokonca ako prvý. A ten obsah toho vzdelení, prosím vás, je ten, že ja neviem, máme tam fyzioterapeutov, to sú chalani, dievčatá pol na pol a mám tam diplomované sestry. A ja im teraz hovorím, že predstavte si, že idete k nejakému, proste máš tam motorkár, ktorý proste sa vysypal na motorke, má 24,5 roka, no tak to je asi normálne, že teda sa budeš do tej izby ponáhľať a tešiť a mu odmeráš tlak a tak. A chalani, ak by študovali oše bakalárske, no tak aspoň sa porozprávam, aký to bol typ motorky, čo robil, či pršalo, alebo že také niečo, hej. No ale predstavte si, že o izbu ďalej na 104 je Novák. Novák je 130-kilový, zapáchajúci astmatik, strašne taký hašterivý, taký veľmi nepríjemný, taký neohrabaný a počuješ ho už chodí. Hej. A ja teraz vlastne v tom článku vysvetľujem, že pozri, ten chlap, ten Novák, keď bol malý, tak mal otca alkoholika. A mali peklo doma. Dospelé deti alkoholikov, samostatná kapitola. Nemáme na ne čas. Iba tušia, čo je normálne. Oni nevedia, čo je normálne. Oni to iba tušia. A on proste urobil v živote také kroky, aké urobil, ale v podstate nechtiac zrkadlil to správanie sa jeho otca. No a tá jeho žena sa utrápila a proste zomrela. A tie dve dcery krásne od neho ušli. A ten Novák už 30 rokov sa všetci boja a nikto si ho neváži. A ty teraz prídeš ako diplomovaná sestra a budeš si ho vážiť. Otváraš v ňom nový svet, možno. Ale čo je veľmi dôležité, a mne sa podarilo nájsť autorov, aj nejaké štúdie a výskumy, že keď ja si ho vážim, ja rehabilitujem aj svoju vlastnú sebaúctu, ktorú možno nemám od svojho vlastného otca ako žena. To je silné. Nehovoriac, a im hovorím, že nejdeš na púť do Šaštína, alebo na Turzovku, alebo do Récké lesné, alebo do Levoče, ale ideš na púť na 104, kde leží a trpí ten Novák. Hej? A Kristus je v ňom. Totižto, ak ja nemám poriešené to svoje hlbinné veci, tak automaticky ja nebudem príjmať ani druhých, keď nepríjmam seba. Toto sú spojené nádoby, dobre? A toto je ten problém aj prítomnosti zla vo svete a tak ďalej, že aj samozrejme ten posmech, brat Alojs, nástupca brata Rožera, hovorí, že posmech je niečo, čo je v jadre, v zárodku nástrojom konfliktov, vojny na svete. Každému z nás sa niekedy niekto za niečo posmieval. A aj v mužskom svete je to veľmi citlivý indikátor, čo povedia druhí, možno sme boli vychovaní. Alebo že čo, ak sa mi budú smiať, nestrápním sa, mám na to? Tá otázka mužského sebavedomia. To, čo máte vy ženy, som dostatočne krásna, som dostatočne príťažlivá. My máme, mám na to, dám to. Dám tú školu, dám ten ja neviem, niečo, si tam každý dostate takú vnútornú hlbinu neistotu. Splním tie podmienky, alebo bude to OK a tak ďalej. No a na to nadväzuje to seba darovanie. Dobre.
to je jasné. Darovať seba dokáže len ten, kto seba prijal a prijať sa môže len ten, kto sa dobre pozná. Okay. Aby človek prejavil lásku, najprv musí mať skúsenosť s prijatou láskou. Človek totiž dokáže od prirodzenosti lásku príjmať, ale prejavovaniu lásky sa musí učiť. Malé dieťa, kakacika plače, papa, všetci ho majú radi. No môj malé, ja som to uja. No, a teraz, Jean Lacroix, jeho cituje ten Varilon a Varilona citujem ja v Otcovských ranách. To je francúzsky jezuita, dostal veľkú cenu katolíckej literatúry. Jean Lacroix hovorí, že vlastne milovať, hej, znamená, že nikdy neuplatním nejaký druh moci nad tým druhým. A on hovorí, že už koketovanie a lichotenie je moc. Až po teda ťažké zneužitie moci. A Boh nám dal slobodu. A zaútočiť na slobodu niekoho, to je diabolské. A toto je dôležité, aby vy v tých vzťahoch ste poznávali, že či je to proste muž alebo žena, ktorá proste rešpektuje tvoju slobodu. Lebo žiarlivosť chce vlastniť. Hej, toto. Alebo že aha, tak on je veriaci, alebo ona je veriaca, tak proste keď príjmam toho človeka, tak budem mať v úcte aj jeho Boha, lebo jemu je to sveté. A to nie je otázka 6. prikázania, či sme ho dodržali, to je otázka mojej identity v Bohu. To je ad 1. A ad 2 naozaj, že tá citová zrelosť je taká nejaká tá pevnosť aj tých rozhodnutí a že ten človek tieto veci má tak nejak poriešené alebo pracuje na nich, alebo nepotrebuje sa od niečoho pred niečím skrývať. To som vám, myslím, hovoril asi pred 2 rokmi, že pozor na tých takých, že za svojou maskulinitu sa skrýva. Za svoju zranenú maskulinitu proste, že kompenzuje zranenú maskulinitu autom. Ty budeš moletka, možno, za 10, za 20 rokov. A tá jeho kára, hej, ktorú, áno. Viete, čo je, prosím vás, veľmi skratkovi to poviem. Viete, čo je to vysoká škola? To je dar, aby ste nedopadli ako vaši spolužiaci zo základných a zo stredných. Poznám veľa takých osudov. Pracuje v priemyselnom parku, celý týždeň rozmýšľa, s kým sa opije, ožere v piatok alebo v sobotu. Aby niečo znamenal, tak si repasuje starého bavoráka, ktorý mu stej nevydrží len pol cesty celý týždeň. A tu Hugo Boss košelu za 65 €, potom pri tej bitke roztrhá ešte. A ja som vďačný Ľubovi aj UPCčku, že nás učí myslieť. Aj kriticky myslieť. A niekedy aj ťažké skúšky sú o tom, že vy vlastne budete ľuďmi, ktorí, lebo dav sa dobre manipuluje, taký simplexnejší. A nebojte sa vytvárať aj tú intimitu vzťahovú. To znamená, že áno, poďme sa do hĺbky úprimne porozprávať. Aj vo dvojiciach chlapec, dievča. Nie vždy, nie stále, hej, dievčatá. Hej, my sa musíme na to pripraviť, dobre? Hej, nie hneď. Lebo keď žena okamžite chce, jednoducho vstupuje, muž potrebuje si veci premyslieť a keď žena, no teraz povedz, a to čo ty nás povieš? A tak, hej, alebo niečo, hej, ona veľmi takým invazívnym spôsobom zraňuje jeho mužskú psychiku. Nechajte mu čas. Dobre, toto je také dosť dôležité. No a ide o to, že ja až keď objavím, že aha, ako ten chlapec, 5 chlebov a 2 ryby, ale keď dá všetko, čo má, nie je to veľa, tak až potom môže Ježiš urobiť zázrak. Niekedy je tá naša ťažká história je dar, ktorý Boh môže premeniť. A čo je zaujímavé, tak ono sa to nedieje hneď. Oni to zistia, že sa stalo, až keď nazbierajú, keď zbierajú tých 12 plných košov. A čo je ešte zaujímavejšie, všetko sú to odrobinky. To sú drobné veci. Takže pozor na nejaké rýchle riešenia, alebo hneď vidieť efekt a tak ďalej. Toto. Trvale šťastný je ten, kto prežíva istotu, že je milovaný bezpodmienečnou láskou. Taký tam, hej, tu už máme veľké L, áno, čiže Boh,
taký človek sa necíti inými ohrozeným. Práve naopak cíti, že je dlžníkom lásky a z vnútorného popudu ochotne spláca veľkú lásku svojou malou láskou. Tak sa človeku otvára pole vnútornej slobody. Slobody v Bohu, slobody od seba, slobody pre iných. No a na to môžeme nadviazať, že takým spoločným menovateľom seba poznania, seba prijatia a seba darovania je seba uvedomenie. Je to základ emocionálneho života. Poprosím jednu knihu moju, Mužský strach. Dobre, tú modrú. Ja vám to zacitujem. Hej. My sme sa bavili s niekoľkými spolubratmi a našli sme, že v sebauvedomení naozaj je prítomných všetkých 7 darov Ducha Svätého. Hej, že to je niečo, čo je naozaj... Ja som to trošičku dal dovieť, že o čo tu ide a v mužskom živote je veľmi dôležité. Hej. Je veľmi potrebné. Sebauvedomenie je veľký dar od Ducha Svätého. Táto cnosť je veľmi dôležitá v súvislosti s našimi emóciami. Bez sebauvedomenia totiž s emóciami nemôžeme pracovať, formovať a zdokonaľovať ich pre svoj duchovný rast. Môžeme povedať, že sebauvedomenie je základom pre naše emócie, pretože bez neho sme uchudobnení o emocionálny život. Dnešný konzum nás stále núti sústreďovať myseľ na všetko ostatné, len nie na svoje vnútro. Za deň náš mozog príjme prostredníctvom médií, sociálnych sietí, počítačových hier, nevhodných seriálov a filmov kvantum informácií zbytočných pre mentálny rast a dozrievanie, ktoré mužovi nedovolujú uvedomiť si to, ako žije svoj život, pre a za koho ho chce obetovať, aký je jeho zmysel a cieľ. Takýto muž stráca podstatu, o ktorú je potrebné prosiť Ducha Svätého. Bez sebauvedomenia v živote muža je veľmi ťažké bojovať každodenný boj proti zlu, pretože zlý nás často odláka lákadlami tohto sveta od podstaty toho, aký by mal byť pravý muž. Najmä od viery, bez ktorej sa z chlapca nestane pravý chlap. Tak, tu máme. Každý muž sa má v živote snažiť o 4 S. Sú nimi sebauvedomenie, sebapoznanie, sebavlastnenie a sebadarovanie. Keď muž nemá základ sebauvedomenia, nie je schopný sebareflexie, sebakritiky a sebahodnotenia. To vedie k tomu, že sa muž nepozná, teda nemá sebapoznanie. Nasleduje sebavlastnenie, čo nepoznáme, ako by sme nevlastnili. Nevieme s tým pracovať, nevieme, ako funguje a nevieme to ovládať. Posledné S je už spomenuté sebadarovanie, pretože Boh do každého muža vložil túžbu naplno sa darovať. Svoj život však muž darovať nemôže, ak ho nevlastní, ak ho nemá vo svojich rukách. No a vtedy muž už nie je slobodný, na neslobodný chlap nejestvuje. Čo sa dá s týmto deficitom robiť? Byť dobrým príkladom pre mužov a ľudí, ktorí majú problémy so sebauvedomením. Je potrebné sa im cieľene venovať, pretože sami pomoc nehľadajú. A zvoliť si optimálne tempo na zakomponovanie tých správnych otázok v spoločných rozhovoroch, ktoré nám môže vnúknuť Duch Svätý. To zároveň vysvetľuje, prečo je neprestajne potrebné byť s ním spojený v hlbokej modlitbe a poznávať jeho vôľu. Pýtať sa Boha, či je jeho vôľa, aby som, povedzme, pomohol tomuto človeku a tak ďalej. Prosím vás, podstata duchovného života je, že ja svoj život, ktorý žijem denne, áno, konfrontujem, hej, pred Kristom, večer, povedzme, alebo ráno. Nie ako pred sudcom, policajtom, posudzovateľom, hej, mentorom, ale ako niekým, kto je blízky môjmu srdcu, kto ma pozná. A aj v tej mojej 13. komunite sa s ním môžem stretnúť. Dobre. Pre krátkosť času toto si necháme na svätú omšu. No, toto sa stalo minulý týždeň. Dostali sme tehlu. Hej. Jubilejná brána Lateránskej baziliky bola rozobraná, 1500 tehál a 75-ku sme dostali na Slovensko. Mali sme štvrtok o tom stredko s chalanmi, jeden perfektnú vec povedal. Doteraz na ňom rozmýšľam. Hej. Určite treba povedať ešte predtým, hej, že v podstate, keď sa odstráni tehla,
Keď padne múr, tak potom vznikne priechod, potom vznikne svetlo. A toto je tá myšlienka toho chalana. Hej. Najťažšie je z múru vydolovať prvú tehlu. A to je to otvorenosť pre nové. A potom môžeme od toho, že samozrejme mám aj ja hranice, majú aj druhý hranice a tak ďalej. Voči čomu som sa ohradil takým priehradným múrom. A krásne to vidno, tie vily, hej, že niektoré majú ploty naozaj 1,80 m alebo 2,20 m. Sú také vily, nie? Na okrajových častiach miest. A to je pre mňa informácia o charaktere tých ľudí. Takže táto vec. No a už sme povedali, že opustenie komfortnej zóny je maskulínny princíp. To znamená, že aj akoby otvoriť sa novým veciam. Chrániť si samozrejme, byť si vedomý tej svojej podstaty, tej svojej hodnoty. Dobre? No a poďme teraz do myšlienok niekoľkých autorov. Ja vám taký prierez som vám pripravil. Hej. No, otázka, ktorá nás istým spôsobom, máme pred ňou rešpekt a nás mužov v podstate môže niekedy až iritovať. Si skutočný muž, Peter? Hej. Janik? Áno. Je možnosť naozaj niečo, čo môžeme a máme odlišovať napríklad o ženskosti alebo ľudskosti vo všeobecnosti, hej? A naozaj je to niečo, čo... A to je to, že to chlapcami sa rodíme, narodili sme sa ako chlapci, ale v tej adolescencii sa z nás stávajú muži. Muž potrebuje k životu 3 veci. Modlitbu, prácu a vzor. A toto je silný moment, hej, ktorý nám dáva takú, ako, že nie som sám, že je tu niekto silnejší. Jeden 63-ročný muž modlitby otcov. To kdesi na Morave bolo. Raz som mal víkendovku na Morave. Doteraz pamätám toho animátora, už má deti, vnúčatá a hovorí, že Juro, ja ti niečo řeknu. Ja tohle dělám, ja takhle sloužím, víš, ale ja ti niečo řeknu. Víš, Juro, všechno v životě, v mým životě je o odevzdání. Boh je silnejší ako si ty. Toto my muži si naplno uvedomujeme. U ženy je skôr dôležitejší ten atribút, že Boh je blízko. Ale u nás aj ten majestát, ten Kristus Pantokrátor, Božia moc a sila. Existuje vôbec niekto, kto môže o niekom skutočne povedať, že či je skutočný muž alebo nie? A opäť tie slova, stvoril ich ako muža a ženu. No a svätý Pavol, ktorého už sme spomínali, ako v chlapcovi a mužovi rozpoznáva 2 rôzne etapy života a ako si je istý prechodom z prvej do druhej, tak vysvetľuje. Hej, keď som bol dieťa, myslel som, robil som ako dieťa, keď som sa stal mužom, zanechal som detské spôsoby. Otázka, dokážeme definovať veci muža, čoho presne sa chlapec vzdáva, keď sa stáva mužom? Ako sa vlastne dozviem, že som muž? Craig pokračuje. Mnohí mladí muži sa dnes vyhýbajú tomu, aby sa vydali na vlastnú cestu. Zriekajú sa manželstva, namiesto toho sa rozhodnú žiť so svojimi rodičmi, hrajú videohry a pozerajú pornografiu väčšinu dňa. Možno hry orientované na poslanie a dobrodružstvo vyplňajú prázdnotu v ich mužnosti. Potom je tam tzv. Fenomén adulting. To znamená, že mladí dospelí vykonávajú všedné úkony zodpovednosti a pritom sa chvália, ako by tieto veci boli pozoruhodné. Hej, dneska som si otvoril účet, alebo dneska som si vybavil kreditnú kartu, alebo niečo, nejaké také, hej, že akoby také práhnutie po tom potvrdení. A pod tým je, že nie sme si istí. Moderná spoločnosť oddialuje tú zrelosť muža. Aj vtedy, a častokrát sú to chyby rodičov, možno aj nás, duchovných otcov niekedy, hej, že keď sa k mladým mužom správame ako chlapcom. Niekedy tú chýbajúcu zrelosť spoločnosť trestá.
Tí mladí muži sú pripravení na veľké činy, obety a dôstojné využitie svojich síl, ale ocitajú sa v postavení, v akom boli v materskej škole. Burlivosť a túžba po siláckých výkonoch, hovorí Craig, sa trestá alebo označuje za násilie. Niekedy pokračujú v tradícii ubližovania a ubližujú druhým, pretože im bolo ublížené. No a to, čo bolo proste takým ráznou, proste otcovskou výchovou, muži sa nevrátili z druhej svetovej vojny z frontu, ženy prebrali na seba zabezpečovaciu výchovnú úlohu, hej, model často na východe, tá žena musí hlopa obracať, tá ne, no, ináč poradek nebude, no tá, však on je schopný, že nedzivaš, no tá, hej, a tak ďalej. Otcovská prázdnota spôsobená krízou maskulinity, pretože muži, ktorí nedokážu byť mužmi, nedokážu byť otcami, to sme si už povedali, sa zdravým spôsobom nezaplňa a ostáva len nezrelosť. Tie iniciačné rituály nám vymizli. No a ako kresťania a dedičia múdrosti cirkvi máme pred sebou výzvu aj nádej, pretože dúfame a my nie sme osamelí v tom takom nejakom vzore, pretože máme dokonalého bohočloveka Ježiša Krista. A okrem toho máme veľké kultúrne dedičstvo aj z viery našich otcov. Príbehy a tradície veľkých mužov, vrátane svetcov, ktorí nás predišli. No, stále však čelíme výzve, pretože nikto z nás nebol ušetrený tej krízy nezrelosti. Asi pomôcka pre mužov, ktorí ste tu, hej, tak prehraj si sám posledných 14 dní svojho života, keď si bol sám a nikto ťa nevidel, alebo si myslel, že ťa nikto nevidí. Posledných 14 dní, hej. Ako si sa správal? No a ešte ďalšia, že prečo teda adolescentní muži opúšťajú cirkev, poďme teda k tomu. No, máme tendenciu napodobňovať modlitbu, povedali sme si, prácu, to je, ak si nezamestnaný, tak tvojou prácou je, tou úlohou tú prácu si nájsť. Tu nemusí byť len silová proste práca alebo šport, ty môžeš dokonalovať nejaký šport. Maskulinitu formuje aj muž, ktorý trpezlivo cvičí na hudobný nástroj, ktorý proste sa učí programovací jazyk, ktorý sa učí cudzí jazyk. Mužský strach som napísal za 2 vlny pandémie. To je jak chalupu, keby ste stávali 2,5 roka. Ja napríklad by som chalupu nepostavil, švagra obdivujem. No a poďme na tie vybrané sociologické zistenia z Ameriky. Máme tendenciu napodobňovať. Niekedy, keď otec Ľubo začne nejakú takú dogmatickú, ešte taká hlboká vrúcný príklad, keď tam je, tak mne takto padne slánka, že že Ľubo je teológ, alebo že kde na to chodí, jak sa toto dá nadobudnúť, že také vzory, že čože. Máme veľa takých autorov aj kňazov, aj na Slovensku. Že neodozdá myšlienku ani filozofiu, ale odozdá ducha. Obklopte sa prosím s dôležitými vzormi, nie tými reelsovými. Keby sme si dali, to by bola zaujímavá dizertačka, ak ste tu také odbory, spravte, no to sa ťažko tí vlogeri, akože rodinná anamnéza vlogerov a blogerov. To by boli riadne akože parametre. Hej. Ja som trošku sa o to snažil v knihe Mužský strach. Hej. No to detstvo Stalina, Hitlera, Jeana Paula Sartra a tak ďalej, Nietzscheho a tak ďalej. Ktorého kúsok aspoň? Vyberte jedného. Americký autor Paul Vitz napísal knihu Ateizm a on tak nejak skúmal, díval sa na politických ateistov alebo týchto psychologických a tak filozofických cez prizmu ich výchovy, ich detstva. Friedrich Nietzsche je pravdepodobne, zacitujem, najslávnejším ateistom na svete. Najmä preto, lebo dramaticky odmietol kresťanstvo a kresťanského Boha. Jeho najznámejšie vyhlásenie Boh je mŕtvý je známe miliónom ľudí. Celý život sa hlboko zaoberal náboženstvom a opakovane a obsedantne odsudzoval kresťanské myšlienky a tých, ktorí im verili. Okrem toho Nietzscheho životopisci zhodujú, že jeho myšlienky sú silne zakorenené v jeho zvláštnej a zložitej psychike. Nietzsche sa narodil v malej nemeckej dedinke 1844 a bol synom evanjelického kňaza. Na oboch stranách jeho rodiny bolo viacero duchovných.
Jeden z jeho životopiscov poznamenal, že aj keď sa Nietzsche naučil rozprávať, až keď mal 2,5 roka, dovtedy mal mimoriadne blízky vzťah so svojím otcom, ktorý mu dokonca dovolil byť s ním v pracovni, píše Heyman. Friedrichov otec, pastor Ludwig Nietzsche, zomrel na ochorenie mozgu v roku 1849, krátko pred 5 narodinami svojho syna. Nietzsche o svojom otcovi často hovoril pozitívne a o jeho smrti ako o veľkej strate, na ktorú nikdy nezabudol. Ako uvádza Hollingdale, Nietzsche bol mimoriadne pripútaný k svojmu otcovi a šok z jeho straty bol pre neho obrovský. V ranom dospievaní Nietzsche prejavoval silné náboženské cítenie a stotožňoval Boha so svojím mŕtvým otcom. Úvodzovky. Vo všetkom ma Boh bezpečne viedol, ako keď otec vedie svoje malé dieťa a ja ako dieťa verím v jeho milosť. Koniec citátu. Keď mal 24 rokov, napísal, že jeho otec zomrel príliš skoro. Píše, že mu chýbalo prísne a kvalitné mužské vedenie, teda mužský vzor, a v jeho živote nebol prítomný. Nietzsche si však otcovú chorobu a slabosť spájal aj s otcovým kresťanstvom. Jeho hlavná kritika kresťanstva, konkrétne kresťanskej morálky, teológie a celého významu kresťanského Boha spočívala v tom, že trpí absenciou alebo dokonca odmietnutím životnej sily. Preto nie je ťažké vidieť Nietzscheho odmietnutie Boha a kresťanstva ako odmietnutie otcovej slabosti. Jeho hľadanie mužskosti bolo tiež podkopané dominanciou ženských postáv po smrti otca. Nie je preto prekvapením, že pre Nietzscheho bolo kresťanstvo so svojou morálkou niečím pre ženy, prejavom slabosti s otrocou mentalitou. Stručne povedané, v Nietzschem vidíme silnú mužskú reakciu na mŕtvého, silne kresťansky založeného otca, ktorý bol milovaný a obdivovaný. Vnímaný však ako chorľavý a slabý, a pre syna bol predstaviteľom niečoho, čo by sa dalo nazvať silou smrti. Čiže pravý opak Supermana, píše Vitz, ktorého si Nietzsche zidealizoval. Ako uvádza jeden z jeho životopiscov, veľkú časť jeho života môžeme považovať za trvalé hľadanie otca. Spomínaný Superman môže byť teda interpretovaný ako jeho idealizovaná postava otca. No, my teda máme tendenciu napodobňovať a kľúčové je, prosím vás, ak sme tie vzory nemali doma, lebo nemáme ešte, okrem otca, tam môže byť dedo, ujo, krstný, birmovný striko, hej, a tak ďalej, kaplán, hej, Salazian a tak ďalej, hej, začnem napodobňovať vzory, áno, zlé, fejkové. No a toto je teda štatistika, ktorú ste si už prečítali, toho autora. No a on hovorí, že toto bude mať vplyv na ďalšiu generáciu. Obdobie dospievania je čas, keď sa formuje základná identita, takže mladí muži sa prirodzene učia od mužov, ktorých vidia. No a ono je to, že nielen medzi katechétmi dominujú ženy, aj 1-4, prvý stupeň ženy, iba školník je muž, hej, alebo telocvikár, hej, ak vôbec. Hej. Potom druhý stupeň podobne, a to už je chalan deviatak alebo prvák niečo vyvedie a prvý muž, taký nejaký integrovaný s výcvikom, ktorého stretá, je ten, ktorý mu dáva putá, lebo ide do CPŽ-ky, alebo práve niečo vyviedol. Že vlastne veľká absencia tých mužských vzorov. Don Juraj Malý z nápravno-väzenského ústavu Súčany pri Martine, tak on z 3 väzenských oddielov, asi 80 mladých mužov, že ktorí ste sa pred spáchaním teda trestu, než ste sa dostali do basy, stretli s kňazom. Asi tretina, asi 25. Ktorí ste sa stretli alebo rozprávali s kňazom. Tretina. Koľko ste sa rozprávali alebo stretli s biskupom? Nikto. No a pokračuje autor, že mladí muži opúšťajú cirkev práve v období, keď sa snažia zorientovať na ceste k mužnosti. Majú to tak nejak spojené, že stať sa mužom znamená opustiť vieru, lebo vieru, no áno, pamätám si, tak v kostole sú buď mladí chlapci, lebo ešte áno, sa tým mamkám a babkám nevedia brániť, hej? A potom, že proste, áno, tí vrcovníci, že to sa proste nenosí, toto je súčasť života, že ja nebudem proste, nie som lama. Čiže prirodzene sú si takými negatívnymi vzormi. A sú veľmi dôležité. V každej farnosti si chlapi hľadajte modlitby otcov alebo niečo podobné, aby si zistil, že nie si sám. Hej. To nie sú len zazeračky. Hej. Ale tí muži, keď proste veľmi rýchlo vytvoria štruktúru a dokážu sa hlboko úprimne zdieľať. A tí, čo sa vrátia, hlboko zápasia s hriechmi a ranami nazbierané v mladosti, ktoré zraňujú ich schopnosť byť prítomnosti vernými otcami vo svojich rodinách. No a
Čo hovorí Bergler? Dospievajúci kresťania považujú vieru za neúplnú, pokiaľ ich emocionálne neovplyvňuje. A toto je ďalší taký dosť nebezpečný trend. Ja na neho upozorňujem aj v knihe Mužský strach. Hej, a to je aj ten pekný projekt, aj tá konferencia, čo ste mali s tým pánom profesorom Kondrlom o tej emocionalite, emocionálnom zaží aj váš kaplan, docent Ľubo. Hej, tak táto vec. A on hovorí, Bergler, že je menej pravdepodobné, že sa uspokoja s vierou, ktorá ponúka len, čiže bude tam len, že povinne niečo dodržiavaj, určité učenie, čiže oni vnímajú vieru buď ako obal bez obsahu, hej, ako niečo vonkajšie. A tu je veľké nebezpečenstvo, že priťahujú ich náboženské praktiky, ktoré vyvolávajú emocionálne vzrušenie a niekedy predpokladajú, že prežívanie silných pocitov je to isté ako duchovná autenticita. No ale k životu kresťana patrí aj to, že nedostaneš odpoveď na modlitbu. Pokoncilová asketika a mystika nám definuje aj štádium suchopárnosti. Matka Teresa necítila prítomnosť Boha, prehovoril s pápežskou výnimkou niekoľko rokov po smrti jej spovedník. A trošku to pripomína ten konzum, že proste ja zažijem na nejakých chválach, áno, vyliatia, na chvíľočku zabudnem a emocionálne sa naplním. No lenže z jedla rastie chuť, áno. To sú spiritualitovej katolicita. A tam patrí aj to prijatie kríža, ktoré láme moc satana. A vtedy sa stávaš vnútorne silným. A tu je pokušenie veriť, že hlavnou úlohou Boha v mojom živote je pomôcť mi cítiť sa lepšie, hej, alebo vyliečiť moju emocionálnu bolesť. Boh s tebou zdieľa aj to dobré, aj zlé. A zlé veci strácajú moc. Pripomínam vykupiteľskú smrť Ježiša Krista na kríži. On sa s diablom nebil, on ho porazil bezkontaktne. Contactless. On sa spojil so silnejším, Ježiš Kristus na kríži, a diabla postavil mimo hru. Diskvalifikoval. Urobte si v pôste, alebo videl som aj na vašej stránke krížové cesty tie, že chystáte a tak ďalej, také, že to rozjímanie o 7 Ježišových slovách na kríži. Náš biskup mal duchovné cvičenia raz v Rádiu Lumen o veľkonočných postavách, také, o ktorých sa až také, nie tie známe, ale také menej známe, ktoré sú tam v tom Pašiovom príbehu. Vyšlo to aj knižne. Čiže to není iba o tom naša viera, že cítiť sa lepšie, ale nájsť aj niečo hlbšie a nie hneď. Čiže apelovať na mladých s príkladmi mladosti má určitý zmysel, keď napríklad hovorím o vnímaní Ježiša mladým spôsobom, ale Ježiš mladíkom nezostal. On dozrel na dospelého muža odvahy, sebaovládania a milosrdenstva, ktorý sa riadi spravodlivosťou a pravdou, hovorí arcibiskup Čepat. Ako zastaviť túto nezrelosť? Alebo lepšie, ako môžeme ľudí alebo mužov vyviesť z nezrelosti a priviesť ich k zrelosti. Je tu prítomný aj dynamika rituálu prechodu. Vyviesť ľudí z detskosti do zrelosti. Niektoré prostriedky máme také, že je prirodzené. Máme tu teda radikalitu životných premien. To je, vďaka Bohu, je to fajn. Nemôžem byť aj ženatý, aj slobodný. Je to cesta na druhý breh. Alebo, áno, zasvetiť sa Bohu. Nemôžem byť aj vysvetený, aj laik. Ale tak, ako nemôžem byť súčasne aj mŕtvy, aj živý. Odchod z jedného stavu umožňuje prijatie nového. Aj Tarzan sa rozhodol pre novú realitu. Hej? Opustiť niečo a ísť za niečím ďalej. Hej? Preto ten ilustračný. Hej? No a máme tam teda oddelenie, odlúčenie, opustenie, alebo teda odumretie toho predchádzajúceho životného stavu, lebo nový spôsob života a chápania seba samého vyžaduje, aby sa starý spôsob a chápanie odložili. Ježišov rozhovor s Nikodémom v noci. Musíte sa znova narodiť. Budeš ten istý aj s tou históriou, ale s novým srdcom. No, máme tu teda tie slovíčka ešte raz. Iniciácia.
mnohé sviatosti aj sa volajú iniciačné, hej, a je to teda takisto niečo, čo pozdvihuje a premieňa a práve preto, že ju vedú tí, ktorí už touto cestou prešli. No a potom tá inkorporácia ako fáza začlenia sa do komunity a príjmanie inštrukcií o novej forme života. Máme ho teda aj v cirkvi, v krste, že sme pochovaní s Kristom, aby sa znovu zrodili ako Boží synovia. Birmovanie posilňuje a rozvíja, potvrdzuje krstnú milosť olejom, ktorý je znakom posvetenia a zasvetenia k novému životu v Kristovi a Eucharistia, ktorú nás do plného života kresťana a do Kristovho tela začleňuje. No a otázka, že prečo je tá mužská iniciácia taká dramatická? Tie mužské rituály prechodu sú v našej predstave výrazné aj preto, že sú viacej organizované. Žena je to také prirodzené, no tak žena, ktorá rodila, no tak hej, to je tie koeficienty, áno, aj tá bolesť, hej, a tak ďalej. Áno, pri prvom porode sa rozširuje, áno, tie väzy toho pánevního dna, hej, a tak ďalej, že to sú naozaj, hej, no, alebo prirodzene, stane sa matkou, hej, prirodzene ten menštruačný cyklus jeden sa definitívne ukončí porodením, áno, splodením dieťaťa, hej. No, my muži to máme také viacej do šírky, hej, že tak kde to je, ako to je, hej. Tak u mužov to iniciačné je, ale vidíme teda v niektorých kmeňoch, hej. U žien je to také explicitné, to už som povedal. No a my takéto veci nemáme v našej kultúre muži. No a ide o to, že áno, stávame sa otcami, lenže otcom nie je ten, čo dieťa splodí, ale ten, čo ho vychováva. A to platí aj o duchovnom otcovstve. Byť prítomný medzi tými svojimi zverenými. Ak muži nemajú túto zrkadlovú skúsenosť, ktorú ponúkajú zrelí muži, že teda akoby napodobníme tie vzory tých, čo išli pred nami, hej, otcovia a bratia, hej, nemôžu, hej, môžu v nezrelosti akoby tak prežívať, živoriť. Hej. A to, čo žena získava zo skúsenosti svojej fyzickej ženskej prirodzenosti, muž musí získať od svojej kultúry. A v tomto sme na tenkom ľade. A to je to ťažké. Hej. Takže najskôr nejaké teda vedomé a zámerné oddelenie sa od chlapčenského veku, najmä od kráľovstva a kontroly matky. Hej. To sú aj tie archetypy, ten aj Oedipov komplex, že ten kľúč, hej, že nie, myslím, že Rohr to popisuje, že je ten kráľovský syn, sa chodí dívať na jedného silného muža v klietke na dvore ich kráľovského paláca. Hej. A on s ním rád rozpráva, má silné vlasy, hej, dlhé vlasy, má silné ruky a proste fascinuje toho chlapca. A on hovorí, že vyslovuj ma. Hej. A on, že jasné, že ako, povedz. No, je kľúč od tejto mreže. A kde je? No, je pod vankušom tvojej mamy. A to je dosť problém, lebo ten chlapec musí, to je normálne, áno, v tých archetypálnych, v tej literatúre. No a on proste ide a musí, hej, áno, myslím, že počas spánku teda vybrať ten kľúč. No a končí to tým, že ten divý muž si ho dáva na plecia, on ho vyslobodí a toho chlapca si dá na plecia a proste odchádzajú z toho kráľovského dvora. A tá sila toho divého muža je vlastne už toho chlapcovou silou. To je len teda symbol. My to môžeme posunúť aj do toho zasvetenia, hej, a tak ďalej. A to, čo sme hovorili, svätý Pavol, hlavou muža je Kristus. No a potrebujeme naozaj, hej, mentorovania, vedenia a tak ďalej. Niekedy aj fyzických víziev, hej. Lebo budú chvíle, kedy tú svoju manželku, priateľku musíš obrániť aj fyzicky. Nie len akože vykecať sa. Aj keď, hej, že to je úplne normálne, hej, že myslím, že otec Pavol Hudák hovorí, hej, že ideš s dievčaťom po parku a vybehne havien. A čo robí dievča? Hej? Hoci ona rozhodla, že ideme tadiaľto, hej? No tak dievča sa inštiktívne postaví za toho chlapca. No, ty máš tiež strach a fúha, tiež ti je to nepríjemné, no, že si chlap v tej dvojke, no tak musíš toho havina riešiť. Hej? No. Máš mužskú koncovku. No a potom to začlenenie, keď členovia komunity, hlavne muži, akceptujú a uznavujú jeho mužnosť a pokračujú v jeho dozrievaní. Hej. Máme to aj my ako kňazi, rekolekcie, alebo aj univerzitní kapláni, stretáme sa, modlíme sa za vás, rozmýšľame nad tým, hej, a tak ďalej, snažíme sa formovať. Hej. No a výchova chlapca a jeho vovedenie do mužstva, to nie je len otázka informácie,
alebo faktov, ale je to skúsenosť a uvedenie do živého sveta kultúry. No a pubertou to len začína a k dospelosti ako stavu, ktorému už schopný riadiť sa seba, byť skutočným otcom, že to je proste cesta dlhá. No a čo je problém? Čo je trendom? No to dospievanie je, že tak začať skúšať zakázané veci, aby som sa cítil ako veľký. No a oni sú si vzory, aj tie pseudozory sú si vzory a to je ten problém, pre ktorý oni majú sa jednoducho môžu zamotať. No a samozrejme tam sa už objavuje hriech, vznikajú nové rodinné napätia, hej, ten chlapec tú rodinu opúšťa, ide do partie, hej, lebo tá partia proste, to je, aby mohol vytvárať vzťahy, to je veľmi silný moment. Hej. Ak to preženiem, tak v Brazílii je vstupenka do gangu, áno, bereme ťa do gangu, ale musíš zabiť člena súperiaceho gangu. A potom budeš jeden za všetkých, všetci za jedného, potom ťa privítame. No a podľa kultúry médií sú veci, ktoré môžu robiť dospelí muži v podstate z hýralosti. Hej? A tu vidíte to pred sebou. No a vlastne podprahovo spoločnosť im oznamuje, že byť dospelým znamená už keď budeš mať v tomto. Hej? Že máme málo pozitívnych príkladov tej mužskej zrelosti. Alebo vôbec to nemáme tak spoločnosťou nastavené. Mojou úlohou to nie je vyriešiť, len vás na to upozorniť. Hej? Že toto tu je. No a keď chlapcom hovorím, aby vyrástli a správali sa zodpovedne, predstavia si prácu, starosti a nefunkčné vzťahy. Prečo sa teda namáhať? Prečo sa nevyhnúť zodpovednosti a užívať si bezstarostný život hriechu? Alebo prečo neostať v tej pretrvávajúcej puberte? Mladí muži sú oslabení neschopnosťou alebo neochotou moderného sveta potvrdiť alebo definovať skutočnú mužnosť. Kríza chlapcov bez otcov tento problém ešte obostranne zhoršuje. Muži, ktorí odmietajú prijať otcovstvo alebo zodpovednosť zaň, sú menej zrelí a chlapci sa nemôžu stať mužmi bez otcovského vedenia. Takzvané bezotcovstvo, alebo Alexander Mitscherlich v roku 1983, hej, Vaterlosigkeit Gesellschaft. Matky môžu byť pre svojim synom mnohým, ale nikdy nebudú otcami. A presne to od nich naša kultúra chce, keď sa tvári, že doma je dobre aj bez otca. Máme to tam v podstate, ono sa to, keď už... A už štatistika Banskobystrického samosprávneho kraja je, že 54 celá niečo, už vyrastá v rodine s jedným rodičom. To znamená, už väčšia polovica už nevie, alebo teda, že tam nie je otec, už je tam nejaký druhý, tretí otčím v poradí. Čiže toto je také dosť zložité. Oni, tí decká, nie sú zlé, len je tam obrovské prázdno. Nejde o obžalobu teda slobodných matiek, ktoré dávajú svojim synom všetko, čo môžu. To sú vzácne ženy. Ale ide o to, že otcovia a mužskí mentori dávajú chlapcom istým spôsobom svoju vlastnú mužnosť. Nikdy sa o nej nehovorí, ale v podstate v našom mužskom svete je takéto napodobňovanie. To znamená, pusti ho, prosím ťa, raz za 2 týždne zakopať si ten futbal do tej lopty. Dobre? On príde spotený, proste neviem aký, ale príde taký aj iniciovaný nielen tou hrou, ale aj tým mužským spoločenstvom. Lebo aj po svadbe ty neprestávaš ženou a ona, nevideli ste sa 2 mesiace, takže 2 hodiny, kávička, palacinka, obchodné centrum a rozprávame. Hej, priateľstvo muža a muža je plece vedľa pleca, ideme spolu hore na sopku. Hej. No a tendencia, ktorá sa snaží pochopiť a vytvoriť kresťanské mužstvo bez Krista, je nebezpečná. Hovoria autori. Iniciáciu a obrad prechodu v jeho celistvosti je nutné zakoreniť v osobe a zjavení Ježiša Krista, Božieho syna. V skutočnosti on sám mladého muža prijíma za syna. Toto bola na svätej omši v Lisabone na záver svetových dní. Bolo premenenie Pána a bolo to veľmi silné. Toto je môj milovaný syn, počúvajte ho. Ruku na srdce, kto z nás toto naozaj explicitne počul? Si môj milovaný syn, si moja milovaná dcéra. Príjmam ťa, mám ťa rád, záleží mi na tebe. Koľko sme to počuli od fyzického rodiča. Nemôžeme sa hnevať, lebo už oni sami to nepočuli. Ten svet pre nich neexistuje, nepovažujú ho za, lebo proste im bol odopretý, alebo tí rodičia naozaj robili ako vedeli. A tak ďalej. Boh si môže pomôcť aj tými vecami, len nesmieme v tom zostať nejako bez nejakého zakorenenia. Príbeh 12-ročného Ježiša v chráme ukazuje,
Hej, mladí muži potrebujú svoje spoločenstvo a musia sa stotožniť so svojím budúcim poslaním, s väčším zmyslom života. Ich rodičia by mali rozpoznať, kedy už nie sú chlapcami, aby s nimi zaobchádzali ako s mužmi. Niečo potom na svätej omši ešte z týchto vecí vám poviem. Ale táto vec, že tie jeho prvé verejné slová, hej, že to podriadenie sa otcovej vôli s veľkým O, hej, potvrdzuje niečo, čo cítia všetci mladí muži, keď sa snažia prejsť z detstva do dospelosti. Bol som stvorený pre niečo viac, než len tieto veci. Môže nás tam blokovať to odpustenie, áno, že jednoducho bolo to tak, nevytesni to. Áno, odpustenie otcovi je cesta k otcovi. Doplňte malé a veľké O. Odpustenie otcovi je cesta k otcovi. Prvé O bude svojmu otcovi a veľkému otcovi s veľkým O. Díky. Toto. Dobre. Ešte pred záverom. Mám ešte 2 minútky, potom ešte možno nejakú... Toto, čo som vám hovoril od toho brata Johna, že opustenie komfortnej zóny u človeka, ktorý nasleduje Krista. Feminínny princíp je tu a teraz, pohodlie, komfort a tak ďalej. Áno, lenže ten maskulínny princíp vie tú komfortnú zónu opustiť. A to je začiatkom premeny, čiže metanoje. Aspoň jeden slajd. Čiže zanechanie, odísť zo svojej zeme, zo svojho príbuzenstva, z domu svojho otca, kniha Genesis, rozchod so svojím zázemím. Áno. A potom teda aj tú zónu pohodlia. A problém je, že to bezpečie, hej, tá komfortná zóna je miesto, kde život dáva zmysel. Niekedy sa to deje, že tú komfortnú zónu nám proste že ju neopustíme sami, ale že proste sme nejak inzultovaní. Príklad, zmenili ti rozvrh, dali ťa do iného krúžku, zrušili ti spoj. Super, hej? Alebo ja neviem, zmenilo sa účtovníctvo, zmenil sa zákon. Som úplne rozhodený a teraz kým sa zorientujem a tak ďalej. Zrušili mi predajňu, hej, vyfúkli mi v e-shope posledné 43, hej, alebo 38, hej, no. Áno, príklad. Dobre, a musím to. Mohli sme to aj zažiť, ale možno je to aj, niečo sme si spôsobili sami, ale ide tu o to, hej, že v tej zóne pohodlia, že máme častokrát teda nejaké predsudky nášho rodu, našej aj priestoru, kde žijeme. No a ide o to, že nikto z nás sa nezrúti a nikto z nás to nebere v pohode, ale proste ľudská zrelosť je, že aj tú zónu nepohodlia akoby zvládneme. Že nás to úplne nerozhodí úplne, ale že teda není sme ani bez chrbtovej kosti. No a aspoň jeden odkaz, taký aj duchovný, hej. To znamená, metanoja nevyhnutne zahrňa, hovorí brat John z téze, výzvu opustiť zónu pohodlia a vydať sa do neznáma v spoločnosti Krista. A je strašne pekná veta. Čo tu robíte? Ide pred vami do Galilei. Tu ho nehľadajte. Veľkonočná vigília. Čo voláš ku mne? To je to tretie čítanie, povinné. Hej, vtedy Mojžiš, zaspievali Pánovi túto pieseň, je tam dvojbodka a hneď zaspievajme Pánovi, lebo sa preslávil. A ten text tej veľkonočnej vigílie, tej knihy Exodus, hej, Mojžiš hovorí, s Bohom, čo voláš ku mne? Povedz Izraelitom, aby sa pohli. Peťo, Janči, čo voláš? Však sa pohni. Chápeme? Naimský mládenec, Jairova dcéra. Mládenec, hovorím ti, staň. Silu z hora ti dáva Boh, krok robíš ty. Prestan sa umarať nejaké, hej. Máme kríže, ktoré sme si nevybrali. Potvrdzujem. A sú niekedy zložité a ťažké. Je tam ukryté požehnanie. Potvrdzujem. Ale máme kríže, ktorých zotrvávame umelo a zbytočne. A toto vám pomôže rozlíšiť Duch Svätý. Dobre? Aj toto. Dobre, asi to, a mám tu ešte posledný slajd z tej predchádzajúcej a potom už nejaké, možno niekoľko otázok, ak budeme mať, ak budú, tak keď ste tak pekne počúvali.
prajem vám také naozaj taký pekný 8-dňový, taký nejaký výbavný a dobrými impulzami, aj dobrou pôdou vášho srdca, ten taký semester aj v tejto príprave. A ďakujem za vašu pozornosť. Dobre. Knihy, z ktorých som citoval, tak bude možné ešte do svätej omše si kúpiť tam vzadu na tom stoliku a potom podpis po svätej omši, ale teraz je priestor na nejaké zopár otázok. Nech sa páči. Ťažko to naformulovať. Ste tam hovorili o nejakom seba uvedomení a seba prijatí a možno v dnešnej dobe je často až tak patologizované to seba prijatie, že napriek tomu, že mám chyby, tak nesnaž sa ich zmeniť a buď akýsi alebo niečo v takom zmysle. Pokiaľ ja nájdem na sebe nejakú chybu a určite ich nájdeme mnoho, aký je nejaký taký možno praktický, konkrétny prvý krok, ktorý by ste vy podnikli, že niečo zistím o sebe a viem to kvázi len ja, aj keď to možno vedia aj iní. A že aký je ten nejaký, prvý krok asi iniciálny, alebo také niečo, ak rozumiete. Veľmi dobrá otázka, súvisí to s tým otvorením pre nové. Buď to je spoločenstvo, alebo sa opýta môjho brata, ktorý ma dobre pozná, alebo spolubývajúceho, počúvaj, bývame spolu 2 roky, tak čo je tým môjim darom, alebo niečo podobné. Ale súhlasím aj s tým, že najcennejšiu hodnotu majú tie veci, ktoré tak nejak, na ktoré prídem sám. Lebo je to príprava muža preto podobne ako svätý Jozef, vytváral stabilitu v nestabilite a nestabilitu v stabilite. Hej? A išiel dopredu. Muž musí ísť dopredu aj bez návodov a receptov. A ono je to lacné, keď niekto povie, čo máš robiť. Určite sa poraď. Dobrá kniha, dobrý priateľ, duchovný rozhovor, hej, svetaspoveď, ja neviem, nejaké dobré podcasty a tak ďalej. A tak nejak, a človek, ktorý žije sviatostne a dovolím si používa ten zdravý sedliacky rozum, tak jednoducho bude tak nejaké, že... A je to aj, niekedy je to aj metóda pokus omyl, ale ja neviem, nie je dobre dávať seba za príklad, ale otcovské rány som písal metodikou, s ktorou som sa nikdy nestretol. A mal som strašnú neistotu, pretože tiež som človek, ktorý nezažil otcovskú pochvalu, hej, pretože môj otec ju nikdy nezažil, hej, a mal som strašnú neistotu pri jej písaní. No, tak Max Kašparu to navrhol v ankete katolického týdenníka na knihu roka v Čechách. A ja už je 4. prevydanie. Chápeme? No, prepáčte, že seba dávam za príklad, ale v rýchlosti ma toto napadlo. Takže určite si na strane tej pravdy a dobra, že ju hľadá, že si tu, lebo tvoji spolubývajúci sú, nejdem menovať, izraelské podniky. Hej? Alebo možno sú pri tých počítačových hrách. Možno. Niečo také, že aj keď si nie som 100% istý, čo robím, radšej sa pohnúť, ako sa stane. Výborné, úplne super. Počuli ste ostatní? Hej, dobre. Že aj keď sa... necháme originál. Že aj keď si nie som 100% istý, čo mám robiť, radšej sa pohnúť, ako zostať v tom, ako som. Ďakujem. Ja budem tiež tak ešte formulovať otázku, ale skôr ku tým vzťahom, ako sme sa rozprávali o tej slobode vo vzťahu, aká je dôležitá. Tak ja sa chcem spýtať v tom zmysle, že aby tá sloboda neprešla do také možno sebeckosti, lebo asi dôležité v tom manželstve tá sebadarovaní, a aby neboli také, už takí sú, chcem vzťah, ale chcem sa udržať stále iba tú svoju slobodu, že ako to rozlíšovať, aby nebolo stále len tá voľnosť, sme spolu, len tá voľnosť, a možno keď už mám ten mikrofón, tak prejdem ešte tak, alebo možno druhá neskôr spojenie otázka, ale skôr do tej najprv slobody. Amedeo Cencini má krásny dokument City syna. Mne ho venoval, keďže som učil 8 rokov tu v kňazskom seminári pastorálnu psychológiu Don Jozef Ižolt, vtedajší salesiansky provinciál. On ho vlastnoručne preložil. Je to hodnotný matroš a on tam krásne hovorí, tú vec, že sloboda od a sloboda pre. A niektoré veci proste musím sám prísť na to, že niektoré veci ma proste umelo zväzujú a umelo som v nejakých starých, je to aj to také, musíte sa znova narodiť, čo sme hovorili, ale asi to kľúčové je, že čo ja môžem do toho vzťahu priniesť, nie len to, že ty rešpektuj moju slobodu.
Proste naozaj študovať cez prízmy svätých a cez seba darovanie Krista, taká, hej, že ja neviem, Kristus pri poslednej večeri nič nejedol ani nepil, on sytil druhých. Hej. A potom sa pýta, chápete, čo som vám urobil? Tak niekedy, podľa mňa, otázka šťastia ľudského života, alebo taký koeficient je časový ekvivalent, kedy pochopím, že nič z tohto si tu nezoberiem, že ten čas, to odpočítavanie mám spustené, hej, a že ten čas sa mi nejakým spôsobom kráti. To znamená, že nejakým spôsobom určite je to aj dialog, povedzme v tom vzťahu, veľmi, veľmi dôležitý. Určite to je aj, ja neviem, poznáte sa pri nakupovaní v hypermarkete alebo pri výstupe na vysokú horu a tak ako reaguje, aké teda stereotypy jeden aj druhý používa. Hej, a tak ďalej, ale potom je to, mám kadrande, mám jednu sobotu v marci a tam im to chcem, že proste nevyberať zase do nekonečná, že to je taký v rýchlosti, taký nejaký slajd, že veľmi skratkovito, že žena, bol obchodný dom s dokonalými ľuďmi a že teraz prvé poschodie, že tento muž je slušný, hej, tak a niektorá z nich sa neuspokojila a išla na druhé poschodie. Tento je aj slušný, aj dobre sa stará o rodinu, hej, tento je aj slušný, aj sa stará o rodinu, aj dobre vyzerá tretie poschodie, hej, a potom išla nejak na štvrté, tento je aj slušný, aj sa stará o rodinu a ešte nejaká teda rozvinutosť, hej, no a išla ešte na piaté, hej, a tam, že vítajte, ste 12 684 322, hej, žena, ktorá sa s tým proste neuspokojila a hľadala ďalej a tam už nebolo nič. Takže toto, toto je tak nejak, by som povedal, že dať si nejaký časový limit na to rozhodnutie. Hej, že kedy niekedy, že človek je tak premotivovano, tak nejak, že a určite spoznávať hodnoty, pýtať sa, čo sú moje hodnoty, mať, byť, alebo čo je hodnota, že tu teraz si. Čo je pre teba hodnotou? Ten vysokoškolský diplom, že si v Nitre? A odišiel si z domu, že si tu teraz, čo je pre teba hodnota? Navnímal si tému, čo je pre teba hodnota, hej, že rodičia a rodina formuje hodnotový svet. Ak ho deformuje, tak potom to môže formovať ešte aj UPCčko, preto sme tu, aby sme formovali vaše hodnoty. A raz sa preklopíš do doby, kedy budeš hodnoty odovzdávať ty. A kľúčovým spôsobom, aké hodnoty odovzdáš svojim deťom, tak budú nejakým spôsobom toto vyznávať a veriť. Od tohto sa budú odrážať. Takže ja môžem vytlačiť to, ja neviem, budem trošku osobný. Viete, aké prázdno prežívam, keď chválim študentov? Lebo mňa otec nikdy nepochválil. Ale ja viem, že ako to otec vytlačí, hej, tú podlahu tými rukami, ten bench press, hej, tak to už je pôda, na ktorej vlastne začínajú tá nová generácia po mne. Čiže je tam aj tento takého nejakej tej kenozy, alebo seba vyprázdnenia, seba zničenia, hej, a to je už čosi posvetné, čo čerpáme z oltára a z bohostánku, čiže nie som na to sám, plus hlavou muža je Kristus. Potom teda ten akcent tej slobody v tom vzťahu, hej, aj jeden aj druhý, a potom normálne, že teda je tu chronologicky, áno, o chvíľočku bude svätá omša a potom musím odísť, hej, ale je tu aj kairos. Je tu ako čas milosti. A Boh hovorí natoľko intenzívne, hej, alebo Boh hovorí rovnako intenzívne, ale naša citlivosť sa mení. Takže využiť to, že teraz som citlivý na tieto veci, lebo keď bude žena, dieťa, hypotéka, už nebude taká citlivosť a pracovné porady a tak ďalej. Ale ak treba, ešte daj doplňujúcu otázku. Určite by som sa hľadal aj, keď muž pochopí, kto je, aj cez púštnych otcov, povedzme, alebo ako funguje tých, ja neviem, 7 hlavných hriechov, tých 8 pred tých veľkých, tých ešte zo scholastiky, hej, a tak ďalej. Čokoľvek, hej. Keď sa muž pripravuje na spoveď, hej, prečo som sa zachoval tak, ako som sa zachoval? To nie je otázka 6. alebo 8. prikázania. Hriechy sú konzekvencie. Čo je pod tým, že sa idem z tohto spovedať? Prečo sa to stalo? Čiže taká nejaká, naozaj taká ešte jedna veta, Čenšiny hovorí. Veľa ľudí je úprimných, ale to ešte neznamená, že som pravdivý. Keď som úprimný, ešte neznamená, že som aj pravdivý. Takže tá formácia toho mužského srdca je tak úprimnosť, ako aj pravdivosť. Aj života, aj pravdivosť k sebe samému.
A kto povedal, ja som cesta, pravda, život? Áno, máme silného spojenca. Takže dokvapkáva, povedzme, ten kálich toho kairos, že môžeme ešte teda snáď, kto by chcel položiť otázku a potom sa necháme strhnúť chronosom a rozlúčime sa v prvej časti. Takže ak by ešte bola nejaká otázočka, tak nech sa páči. Ja verím, že som presvedčený, že tých otázok vo vnútri je určite veľa. Zároveň materie a impulzov, ktoré zazneli, sú materiou a impulzmi preto, aby sme s nimi možno ešte trošička pracovali, aj tak v tichu a možno aj počas svätej omše. Takže by som túto časť rád ukončil. Opäť za túto prvú časť poďakoval otcovi Jurajovi a nech sa páči, kľudne. Medzi úprimnosťou a pravdomravnosťou. Či to môže s 2 vetami rozvinúť ten rozdiel? Možno je to aj otázka zdanlivého dobra a reálneho dobra. Hej, že ono sa to tvári aj niektoré veci ako dobro, zdanlivé. V živote každého z nás môže konať také, ale je to aj reálne dobro? Asi takto, dvojne. Takže ďakujeme a o malú chvíľku necháme teda aj priestor na hudobníkom. Asi chceli si niečo pripraviť na svätú omšu. Takže bolo sľúbené, že ešte niektoré momenty sa rozvinú počas homilie, tak pozývam, ktorí by ste chceli teda ostať, tak bude to nejak tak spojené týmto spôsobom tematicky. Kto by snáď potreboval bežať, tak nie je to netaktné voči prítomnému hosťovi, ale avizoval by som rád budúcotýždňového hostia. Je to mladý, veľmi fundovaný muž, ktorý sa venuje v podstate takej novej forme apologetiky. Je to síce ho voláme, alebo teda tak, že Janči Máhrik, mladý, aj keď teda otec v rodine s deťmi, kazateľ Cirkvi Bratskej, ktorý tu už bol v našom spoločenstve minulý semester, a teda téma by bola Král sa zachvel a zaplakal z 2. knihy Samuelovej, a teda podotázka, že či naozaj muži neplačú. Takže určite aj táto téma bude nadväzovať rozvíjať to, čo bolo povedané ešte snáď, alebo určite bude povedané aj teraz ešte pri svätej omši. Takže teším sa ešte na ďalšiu časť dnešného večera, ktorí potrebujete odísť, tak sa lúčim a teším sa na stretnutie o týždeň.